Vítam vás v ďalšom deli 3-minútového útorka. Dnes si vyvrátime jeden mýtus, a to konkrétne ten, že večer sa nemôže jesť sladké, pretože sa z toho už priberá. Niektorí ľudia odporúčajú, že sladké alebo sacharidy celkovo by sme mali konzumovať v prvej tretine dňa, s tým odôvodením, že v neskoršej časti dňa to ešte spálime, takže z toho nepriberieme. A teda vyvarujú pred konzumáciou sacharidov alebo sladkého večer, pretože vtedy už pravdepodobne nie sme aktívni, nespálime to a teda podľa týchto ľudí to ide automaticky do tuku. Toto je hlúposť, je to mýtus a vysvetlíme si hneď prečo. Jeden a ten najpodstatnejší dôvod je to, že to, či za deň priberiete alebo nepriberiete, keď sa bavíme o dni, dajme tomu, aj keď úplne to tak nefunguje, že za 24 hodín na konci dňa sa mi to nejako spočíta a že v tele nastane nejaký proces a že hneď našu túhu buď priberiem alebo schudnem. Dá sa to merať skôr v nejakých niekoľkodňových cykloch alebo napríklad na týždenných cykloch, ale pointa je tá, že keby sme sa mali baviť teda o tom dni, to, či v daný deň pribereme alebo schudneme, závisí od kalorického príjmu a kalorického výdeja. Keď za deň spálim viacej energie ako príjmem, tak automaticky chudnem. Keď je to naopak, viacej zjem ako spálim, tak priberiem. A teda je úplne jedno, či tie sacharidy alebo sladkosti alebo hoci čo zjem do obeda alebo večer, pretože počas celého dňa spaľujem a teda aj ráno si môžem dať nejaké sacharidy a po obede ísť cvičiť a spalím rovnaké množstvo, aj ako keby som to spravil opačne, že ráno pôjdem cvičiť a večer si dám tie sacharidy, napríklad na večeru alebo pred spaním. Je to úplne rovnaké. Akurát, že čo sa celkovo týka sacharidov, tak tie sa odporúčajú jesť hlavne okolo tréningu. Je na to niekoľko dôvodov, prečo je to takto výhodné, ale o tom není toto video. Podstatné je to, že či už si dáte sacharidy do obeda, na obed alebo večer, tak je to úplne jedno a ide o to, či za deň príjmete viacej energie, ako spálite alebo nie. Aby sme to teda skrátke zhrnuli, je úplne jedno, v ktorej časti dňa si dáte sacharidy, pretože ak máte v daný deň väčší výdaj ako príjem, znamená to, že schudnete. Čiže aj keby ste si tie sacharidy dali pred spaním, malo by to byť úplne v pohode. Samozrejme závisí od množstva a tak ďalej a že pred spaním sa nechceme nikto prejedať, to nehovorím, ale iba tým chcem ilustrovať to, že aj keby ste si ich dali večer, absolútne nič sa nestane, nezobudíte sa ráno a neuvidíte na váhe, že ste pribrali kilo tuku alebo niečo podobné. Takže len aby ste vedeli, treba si takéto vyjadrenia, mýty vedieť aj odôvodniť a žiadny taký logický dôvod tam nie je, preto som nahral toto video. Toto bol 3-minútový útorok, vidíme sa o týždeň pri ďalšom dieli. Ak sa vám video páčilo, môžete dať like alebo odber, prípadne ho zdieľať a vidíme sa na budúce. Ahojte.